Pozdravujem z ružového príbehu. Každá ruža má svoj príbeh a rovnako každé stvorenie v záhrade. Dnes to bude o slepačincoch. Nie, toto nie je sliepka a jej trus nepoužívame. Našli sme ju úplne náhodou, keď sme sa vybrali točiť o slepačincoch. Je to mláďatko hrdličky, ktoré sa zrejme učí lietať z týchto stromov, kde dúfajme má hniezdo a dúfajme, že tam aj naspäť odletí. Na príbeh o slepačincoch potrebujeme samozrejme kanvu. Potom vodu. A slepačince. Keď dostanete od dobrých susedov trochu slepačincov, stačí ich takto zaliať vodou. Nechať to stáť možno týždeň, dva. Nám to stojí aj mesiac a potom je to naozaj eňoňuňo pre tie rastliny, pretože slepačince sú plné fosforu, draslíka, dusíka, vápnika a veľmi veľa živín, ktoré robia rastlinám dobre. Netreba to preháňať, čiže ja tam iba trošku cvrknem a hop. No možno trošičku ešte kvapku. Do takejto krhly to stačí. Zalejeme vodou. Tá bude tiecť veľmi dlho, takže urobíme strih a polejeme. A je to. My naše rúže hnojíme iba dvakrát, a to okolo Veľkej noci, tesne pred Veľkou nocou, niekedy na konci marca, popolom z pece. A takto v prvej polovici augusta slepačincami. Najmä tie odrody, ktoré sú viackrát kvitnúce, tzv. Remontantné, ako napríklad See You in Purple od Cordesa. See you in purple next time. Pri ďalšom príbehu opäť na budúce. Čaute.